Radšej vládnuť v pekle, ako slúžiť v nebi. Svetkňa je vaša, pán Lomax. Zvíťazí nad každým a neodolá nikomu. Vítaj vo firme Milton Chadwick Awards. Kto si? Mám toľko mien. V tomto svete sa platí iba vlastnou dušou. Nikto nevyhráva večne. Ja posielam vás ako ovce medzi vlkov. Diablov advokát. V piatok o 20:15 na Dajto.